Na tento rok bolo na grantový program Hoď to tam v Handlovskom mestskom rozpočte vyčlenených 1000 eur. Ďalších 500 sa podarilo priložiť z finančných prostriedkov školského úradu. Aj vďaka tomu nebol podporený len projekt, ktorý sa stal víťazom verejného hlasovania Handicamp, ale všetky prihlásené projekty. Handicamp sa podarilo úspešne zrealizovať minulý mesiac. V sobotu 6. augusta sme sa boli pozrieť v základnej škole Školská na realizáciu nápadu sedenia pod vrbou. Do projektu vlastne sme sa zapojili z toho dôvodu, že školský klub detí sa nám rozrastá, čo je pre nás potešujúce. A v tomto koronovom období teda uprednostňujeme pobyt detí vonku. A nakoľko nemohli sa zdržiavať všetci spolu, tak sme sa snažili vymyslieť také zóny pre jednotlivé oddelenia. A keďže ich máme 4, tak potrebujeme 4 priestory. Jeden z nich vznikne pod touto krásnou vrbou. A pocitový chodník bol takou zážitkovou alternatívou, nie len teda pre jedno oddelenie, ale pre všetky deti. A sedenie pod vrbou. Máme tu krásnu vrbu, krásny areál. Určite pozitívne preto. Čakajú nám tu mamičky na deti a chýba nám tu taký ten priestor nielen na beh a športové aktivity, ale aj na to, aby si detičky sadli, porozprávali sa, teda aby boli vonku v prírode. Celý projekt by mal byť hotový do konca septembra. Škola ho realizuje svojpomocne. V tejto brigády sa teda zúčastnili zamestnanci školy, ale aj dobrovoľníci a máme pomoc občianskeho združenia Lepšia Handlova. A čo nás veľmi teší, že sú to aj rodičia a detičie, ktoré tu máme v škole, takže veľmi dobre sa nám s nimi spolupracujeme a ďakujeme im. Z tohto ročného Hoď to tam boli ešte podporené projekt úpravy futbalového ihriska v Novej Lehote a dokončenie bicyklovej dráhy na hornom konci.